Slina Vegire Bo, na Tebe Bože náš, sláva Tebe. Nebeský utržiteľ duchu pravdy, ktorý si šaniel všetko naplňuješ, pochváľovia darca života, vňa prebývaj nás, počuj z nás vzťať na pravdu svojho Boha, ako prebývaj stanov hriešníkov, lebo Pán Boh je slnko a štít, milosť a slavu udeľuje Pán, neodobrie dobroty, čo kráčajú nevinnosti, aj často pohlažený človek, čo sa spolieha na Teba, slavom svojí silu i svetému duchu, i teraz je vždycky na veky vekov. Amen. Aleluja, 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 sláva Tebe, Bože. Páte, zmiluj sa. Stvoriteľa, udržiavate ľudského pokolenia, darca duchovných milosti a večnej spásy, zošli svojho svätého ducha s nebeským požehnaním na túto kaplnku a obdarená silou nebeského požehnania slúžil na ochranu tela a spásu duši všetkým, ktorí budú hľadať pomoc a posilu. Všemohúci Bože, vrúcne ťa prosíme, daj, nech sa stane príbytkom Tvojich svätých anielov, rozmnožiť svoje dobro pre tých, ktorí tu budú s vierou prichádzať a k Tebe, láskavý Bože, sa utiekať. Nech na ne vždy spočíva Tvoje požehnanie, udeľ hojnosť nebeských darov a všetko potrebné v živote, ktorí sa tu modli. Odvráť od nich všetky úklady zlého ducha, daj im svoj pokoj a šťastie, lebo dúfajú v Teba darcu milosti. Tebe, Otcu i Synu i Svetému Duchu, vzdávame slávu, teraz i vždycky na veky vekov. Žehnám a posvecujem túto kaplnku a všetko, čo sa v nej nachádza, na príhor, svetojana zlatú ústav a milosťou Svetého Ducha pokropením touto svetenou vodou. V mene Otca i Syna i Svetého Ducha, teraz i vždycky i na veky vekov. Zala svojim úst, ako jasná žiara voňalo svesuje celý svet. Odhalila se do poklade žičnosti ukryty a nám zasa ukazuje znešenosť pokory. Svojim slovom nás očiňam zlatom ústry poučuj a prosky sa Božie slovo, aby našim dušiam spasu daroval. Sláva Tebe, Kriste, Bože naša nádej, sláva Tebe. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz je vždycky na veky vekov. Amen. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Bože môj. Kristus náš pravý Boh na prosby svojej vrčistej matky, svätých slávny a všechválny apoštolov, prepodobný a bohonosný otcov náš, svetového zlatoústeho, patrona tejto našej školy, svätého apoštola Filipa, ktorého je dnes deň, i blažených hieromučeníkov Pavla, Vasilia i blaženého Metoda, a všetkých svätých, nech sa nad nami zmiluje a spasí nás, lebo je dobrý a miluje nás. Myslím, že si, že pod nami je riaditeľňa asi, aj teda hlavne riaditeľňa. Takže vlastne ako by taká symbolika, že nad každým z nás, či som riaditeľ, či som učiteľ, či som, ja neviem, žiak, či ja neviem, upratovačka alebo školník, je kto si vyšší, že je Boh. Prichádzajme k Nemu, naozaj posvedzujme sa. Dovoľme Mu, aby o nás okresával na našom živote to, čo je chore, čo je nezdravé, aby sme boli také živé ratolesti pre všetkých, ktorí sú nám zverení. A tak ako znie výzva v liturgii, že milujeme sa navzájom, aby sme jednomyselne vyznávali. Keď sa nebudeme milovať navzájom, nemôžeme jednomyselne vyznávať, že máme radi Boha, že v Neho veríme. Takže milujeme sa navzájom, aby sme jednomyselne vyznávali, že našim Otcom nie je tento svet, ale že našim Otcom je ďaká za všetko, čo ste urobili a čo ešte urobíte pre dobro naozaj tých detí, ktorí tu sú, ktorí tu budú prichádzať i pre dobro svoje vlastne. Takže naozaj
Úprimne, Pán Boh, zaplať každému jednému z vás, Kristus medzi nami. Udeľ, Pane, svojim služobníkom, vedeniu tejto školy, všetkým učiteľom i zamestnancom, pokoj, zdravie, dlhý život a svoje božské požehnanie na mnohé a blahé roky. С нами и Бог.